Takže ďalšia práca je dokončená z MM štúdia. A túto prácu som kombinoval s 5 druhmi farieb. Sprvu som si dielo predkreslil ceruzkou, starou technológiou som prekockoval z malého formátu na veľký, aby keď sa to podobalo a bol som s tým stotožnený, použil som tento druh štýl farby, obľúbená farba Leonarda da Vinciho, čiže jedná sa o sépiovú žltkastú farbu. Potom som naniesol jemný tón sépiovej svetlej. Ceruzkou som vytiahol určité detaily, ako pery, oči, včetne okuliarov a prštekov. Na to som pustil zase túto farbu. Na to som dal tmavú hnedú. Potom som s riedenou farbou používal belobu. Tu som použil veľmi zmála. Naniesol som po belobe čiernu. Vytiahol som celkový kontrast tohto diela. Ak som použil čiernu, zase som si namixoval sépiovú tmavú hnedú a potiahol som to celým. Technika airbrush, moja obľúbená technika. Dievča sa volá Simi. Priezvisko vám nepoviem, to nie je dôležité. Tešilo ma. Majte sa pekne.